drohí bratia a sestry. Dneska máme už večer, je noc z 24. na 25. decembra, tak máme, už nám začalo sviatko roždestva Hospoda nášho Isusa Krista. A dnešný večer, aj celý deň, aj zajtrajší, sme boli možno trošku inší jeden ku druhému, jak sme boli celý rok. Nás všelijaké nedokonalosti tých našich bližných sme sa pozdvihli, nevideli sme ich, nedecitovali sme o nich, snažili sme sa byť milí jeden ku druhému, snažili sme sa byť pozorní jeden ku druhému, obdarovati jeden druhého, poslúžiti okolo tej sviatej večeri jeden druhému. Snažili sme sa, aj boli sme veselí, smiali sme sa, tišili. No a to je dobré, lebo takto má byť na sviatý večer, tak má byť i na roždestvo. Pretože roždestvo, to je toto obdarovávanie, to tá radosť, to je taký predobraz alebo snaha tu na zemi sprítomniť nebo. Bo či vo vzťahoch medzi ľuďmi je nebo alebo není, je peklo, tak to záleží len od ľudí. Že nezáleží šťastie tu na zemi od majetku, nezáleží od nejakého vlastníctva, od titulov, od slávy, ale od vzťahov. Tak je to v rodine, tak je to v škole, tak je to v zamestnaní, tak je to aj v monastýri. A toto vzťahy môžu byť alebo nebeské, alebo pekelné, alebo také nezaujímu, neutrálne. A práve toto roždestvo, ten dnešný deň nás učí, že sa to dá. Dá sa v našich rodinách pochváliť, potišiť, usmiať sa, dá sa to, dokážeme to. Len trebalo by to rozťahnuť na celý rok, že by, nielen dnešný deň, ale aj celý rok, že by sme sa znali povznesti nad nedokonalosťami tých našich blízkych, že by sme znali pochváliť, že by sme znali uznať, že by sme sa znali smiať, že by sme sa znali tišiť. Bo každý, kto sa tiší, dá sa usmievať, je šumný a je sympatický. A to ten, čo je zachmúrený a furt len plače a kritizuje, tak ten je na obťaž každomu. No a toto je práve aj to posolstvo toho dnešného sviata. Bo tiež, keď my jeden druhého obdarujeme, keď my sme takto pozorní a dobrí jeden ku druhému, tak potom aj ten druhý sa nám to snaží oplatiť. A vzťahy sa budujú alebo búrajú. V manželstve aj v rodine. Najmä, bo to je skutočne to základná bunka cerkvy aj spoločnosti. Rodina, otec, mama a deti. A teraz najmä, lebo otec, mama a deti, ten vzťah je furt nadradenosti, alebo určitej autority, alebo prirodzenej úcty, keď je to v rodine. Ale vzťah manželia, alebo vzťah rovnocenných partnerov, či v zamestnaní, v robote, alebo aj v monastéri, aj v rodine, muž a žena, otec a mama, tak tam toto sa musí budovať stále. A to práve tak, jak dnešný deň. Keď budeme robiť to tým našim najbližším len dobro, že ich budeme, keď sa stalo dačo pekné a šumné, tak ich pochválime, že keď sa stalo dačo nepekné a nešumné, že nám nevyhovuje, tak pokiaľ je to možné, tak sme ticho, lebo známe, že aj tak toho nášho bližného, lebo ho poznáme už 20 roky, 30 roky, že asi ho bardzo nezmeníme, leží sa to nezvyšilo a práve najvyšším stupňom ľubovi vo vzťahoch je tolerancia. Tolerancia, to znamená, že my ľubíme tú druhú osobu takú, aká je, aj s chybami. A keby tá druhá osoba možno do tej chyby nemala, tak by to už nebola ona. Keby nechrápala, keby to tie nedokonalosti také nepríjemné, hej, alebo neobkusovala nechty, alebo neznám, no to sú také zlozvyky všelijaké, ale teraz si predstavte, že by to nemal. A keď nás to mrzí, kritizujeme, nadávame, celých 20-30 roky, to je zle. Lebo to sú také veci, to nie sú odlišné veci, no, samozrejme je to také, no, to sú zlozvyky všelijaké, ale tolerovať
je láska. Matky sú obyčajne tolerantné svojim deťom. Dytina je vrah, dytina je pijak, droguje, je zlý, kradne a matka ho furt bude brániť, furt mu to toleruje. Prečo Boh ho ľubí? Tým najvyšším stupňom ľubovi. Tolerancia. Tolerancia je, že, napríklad, že manžel a manželka, ale nie len aj inde, že nebuchnem dverami, keď druhý spí, že idú po špičkách, keď druhý spí, že keď je odkrytý, tá ho prikryjem, že keď je zimno, tá prikúrim a že keď nemám peniazy, tam dám, alebo tak. Takže to je tolerancia. A toto bolo práve dnešný deň. Toto bolo dnešný deň, že naraz sme, je sviatý večer. Nevaríme, to je sviatý večer. Ale to je ľubov. A keby sme tak boli celý rok, tá aj tí vzťahy v rodine by boli inakšie. Bo keď máme aj psa, nejakého psa máme, tak keď ho furt pohlaskáme, dáme mu žerty, podľapkáme ho, milo sa prihovoríme, tak ten pes je taký. A on aj kopíruje majiteľa. Napríklad, keď majiteľ dlho spí, do 11. rána, tá aj pes dlho spí, do 11. rána, majiteľ je nervózny, pes je nervózny, že to má vplyv. A keď by sme byli toho psa, keby sme boli zlí k tomu psovi, tak ten pes bude podľa možností ku nám takisto zlý, a keď sa to bude dať, tak nám to vrhne. A podobné je aj medzi ľuďmi. Nemalo by to ľudí, mali by sme ľudí siatí, a kto do nás kameňom, by do ňoho chlibom mekým, nevadí. No ale to je teória, ale snažme sa, tak jak dnešný deň sa správať v našich rodinách, tým najbližším, aj zajtra aspoň. Už to bude úspech. A keď aj zajtra, a potom aj pozajtra. A tak celý rok. A potom naraz uvidíme, že sa situácia zmenila a že sa aj ten druhý zlepšil. To tak, jak bol taký príbeh, príbeh bol taký, že žena bola nešťastná, bo manžel pil, furt išiel do karčmy a sa spil, a sedel v karčme vecej, jak doma. No a prišla na monastýr, tam, kde mali siačenú vodu, i prosila, hovorila o svojich problémoch. No a tam bola studňa posiačená v tom monastýri. No a ten jeden monach jej dal do fľašky vody a hovorí, keď príde manžel až doma, spitý, tak si vyhnite z tej vody a trimte husto. Nech smíte prevyhnutí, trimte husto. A ona hovorí, jak dlho mám trimať? No tak, že by ste trimali toto ústo, jak dlho môžete? A keď náhodou prevyhnite, zase vyhnite a trimajte ústo. Bo to je siačená voda, ona bola aj to siačená, takže tam bola aj blahodať Boža. A tak po pár dňoch naraz videl, že už zvedrom ide žena po vodu. A že čom? Že po vodu. Takže manžel prestal chodiť do korčmy. Do korčmy a že ona ide po vodu, bo už tam tu všetko prelídala, no a že teraz z toho vedra, že by mala tú vodu a že skutočne pomáha, lebo manžel prestal pity a prestal chodiť do korčmy. Takže tam bol problém v tom, že on hľadal pokoj. A tam mu uznali, bo korčme uznajú, sú všetci proti spolu. A nadávajú na manželky a tak ďalej, kočne sa rozumeli veľmi dobre. A tam nachádza pokoj. A keď manželka bola ticho, tak on sa dobre, bo každý sa dobre čuje doma, no tak už prestal chodiť do kočne. To je len taký príklad, i úsmevný, i tak, ale dačo v ňom pravdy je. A určite, keď by mala obyčajnú vodu, no tak tam bola aj tá siačená voda, tak i toto pomohlo. Tá siačená, to je už blahodať Boža, určite. Takže to je tolerancia, takisto tolerancia, jaký ten druhý, bo známe, že sme, to je ten hrych, to je hrych opýty sa, a sú aj iné také. A sme už veľa premlátili slov a nepomohlo. Tak skúsme buď ticho a tolerovať to v zmysle toho, že sa modlí a obetovať toto trápenie za toto. A môže Hospod Boh poblahosloviť túto našu žertvu, aj túto toleranciu, bo to je prejav takisto ľubovi, že nastane zmena, že aj ten človek sa zmení a že ten vzťahy v tej našej rodine, že sa zmenia na veci nebeské, jak sú doteper. Želám vám blahoslovené sviata, veľa pokoja, veľa šťastia, radosti, že by ten pokoj, ktorý Isusko priniesol do našich domov dnešný deň, že by vytrimal
do budúceho rodičstva. Hristos rождається.